táto jedna vec bráni ľuďom žiť vzťah, po akom túžia a mať finančnú situáciu, po akej túžia. Uložte toto video, ak chceš vedieť, čo to je. Je to veľmi dôležitá téma a mám pre teba jedno zábavné cvičenie. Je to sebaláska alebo schopnosť milovať sám seba alebo samu seba naplno. Mám na teba jednu otázku. Ak by si sa naozaj hlboko miloval alebo milovala, tak budeš v toxickom vzťahu? Budeš v práci, ktorú nemáš rád alebo nemáš rada, kde ťa neohodnotia? Skús len pripustiť to, že všetko, čo sa ti v živote deje, si tvoríš ty sám alebo sama. Keď prevezmeš k sebe všetku zodpovednosť za to, čo sa ti v živote deje, tak potom môžeš urobiť tento krok, kedy sa začneš mať viac rád alebo rada a prestaneš tolerovať určité správanie, či už vo vzťahu alebo u šéfa. A nastavíš si hranice. A pokiaľ ostatní ľudia nechcú rešpektovať tvoje hranice, tak zrejme to miesto nie je pre teba. Zábavné cvičenie. Choď dnes večer alebo ráno kedykoľvek pred zrkadlo, postav sa pred neho, pozri sa do očí tej osobe, ktorú tam vidíš a povedz nahlas: mám ťa rád, mám ťa rada, milujem ťa, zaslúžim si lásku, zaslúžim si bohatstvo, zaslúžim si peniaze, mám hodnotu, som dostatočný, dostatočná. Kľudne, ak to nejde, skús to iba precítiť. Nemusíš to povedať nahlas, ale vyskúšaj to. Je to veľmi silné cvičenie. A ak to nepôjde na prvýkrát v pohode, skús to zajtra. Ale napíš mi do komentárov, či sa to podarilo alebo nie, pretože keď sa začneš mať rád a rada, začneš to hovoriť nahlas, tak to začneš aj preciťovať a potom sa to môže začať odrážať aj vo vonkajšej realite. Komentuj, čo si sa o sebe dozvedel, ulož si toto video a vidíme sa v ďalších.